ďalší ľudia. Ja hra futbal. Pana brána. To je úplne, že brána ide. A minulé video som nedal hore, lebo ako som strelil do vinkla skoro, tak spadol mi mobil dole a ako som to chcel zapnúť, tak sa mi vyplo video, čiže nemuselo byť. No idem kopnúť na bránu, čakám už dole na krnom. Čo si myslíte? Mám gol? Ale dobre, to tak bude. Yes! Teraz nepadol mobil, to je dobré. Dal som gol. Jaj, tyčka. Gól! Ja som v bráne. Koľko možno čo robia. Ja dneska mám taký 6 minút. Ja som viete, čo spravil? Bol som v družine. Išiel som, že normálne, že hore do družiny a tam jeden kamoš povedal, že mám si vypýtať ovládač, lebo sme šli na telku pozerať YouTube. Zabral som normálne, spýtal zober si. Dobrá, že mi na YouTube niečo nežil kamoš. Zapni svoje YouTube kanál. Takže normálne jedno. Pič! Kokso. Takže ja neviem, ale už nerobím. Tak tam, tak šiel. Ja mám takže daj si odber. Ja takže dobre. Teraz mám 50. Aj tak sa mi nedá streamovať. Neviem prečo. Taký jeden chlapík. Hore. Prestaň, nejako rátať. Juko, kto tam je? Kto tam je? Neviem. A Nikolás tam není? Nebol som tam, nevidel. Dobre. Ale viem, že tam je Robo. Ten. A Petro. Som prekopol bránu. Úplne, že stále to. Prejebal bránu. Najprv som na gol išla mi lopta naspäť, že kopni. Prekopol som. Ide autobus zase. No, čiže toto sa asi video už končí, lebo nechce sa mi natáčať. No tak. Chcem tam aj aspoň tých 60 odberov. Tedy skúsim live stream, čo mi pôjde. Keď mi pôjde, tak to je najlepšie. Hneď príde na ihrisku, začne streamovať. Čiže čaute. A prajem pekný deň, teplo, vidíte. Choďte sa trošku von, nadýchnuť dobrého vzduchu. A trošku začasného vzduchu a aby vám bolo dobre vonku. Ja idem, lebo príde oslovo môj kamoš. Tak majte sa. A spájame na budúci ďalšie video.